Drahí bratia a sestry, hovorí sa, že čo Boh dáva, je vždy lepšie než to, o čo prosíme. A túto pravdu duchovného života zakúsil aj veľkomoravský vladár knieža Rastislav, ktorý keď písal tú depešu do Carihradu, kde žiadal, aby mu poslali kňazov, ktorí by dokázali v reči ľudu hlásať tú vieru, tak výslovne tam žiadal aj o biskupa. A bol to veľmi prezieravý ťah z jeho strany, pretože jeho zámerom bolo osamostatniť Veľkomoravskú ríšu od vplyvu Franskej ríša. To nebolo v tom čase možné bez toho, aby na Veľkej Morave nebolo samostatné biskupstvo, ktoré by podliehalo priamo Rímu, aby nebolo vo vazalstve nemeckého duchovenstva. Čo veľmi dobre pochopili aj tí bavorskí biskupy, ktorý, keď sa Metod už po smrti svojho brata Konštantína vracal z Ríma ako novovysvetený biskup, arcibiskup, tak ho zajali, odviekli ho do Bavorska, teda nielen odviekli, oni ho aj mlátili. Jeden z tých prameňov hovorí, že ho bili pestiami. Tak už dneska sú biskupy všelijaké, aspoň sa nebijú. A keď to tam odvliekli, tak ho uväznili v jednom kláštore nemeckom, tuším na 3 roky. Až sa to dozvedel samotný pápež, tak potom tam poslal legáta a okamžite žiadali ho prepustenie, aby sa mohol so všetkými podstatami vrátiť na Veľkú Moravu. Ale keď tam prišli prvýkrát s bratom Konštantínom, tak Metod ešte nebol biskupom, dokonca nebol podľa všetkého ani kňazom. Obe tieto svetenia prijal až v Ríme, bol to skvelý právnik, ale ani nie kňaz. Cyril, podľa všetkého, vtedy ešte Konštantín, on už bol kňazom, ale tiež nie biskupom. A z toho mohol byť Rastislav v tom prvom momente aj sklamaný, pretože vlastne sa nemohol uskutočniť jeho prvotný zámer vytvoriť samostatné biskupstvo. Našťastie on veľmi rýchlo rozpoznal, že v týchto dvoch solúnskych bratov zavítala na Veľkú Moravu intelektuálna špička Byzancie a zahrnul ich všetkou možnou priazňou. Ono v tom čase bolo mnoho biskupov v cirkvi. My dnes ich mená nepoznáme, zapadli prachom dejín, ale mená týchto dvoch velikánov poznáme a nielen, že ich poznáme, ale si ich aj pripomíname, hoci ich prvotná misia na Veľkej Morave trvala ani nie 3,5 roka. Aj tento krátky čas stačil na to, aby vyhovorili tak hlbokú brázdu, ktorú ani stáročia neprekryli nejakým ruchom zabudnutia. Naopak, dodnes aj v preambule našej ústavy je zmienka, odkaz na posolstvo týchto bratov, solúnskych bratov, čo je nemalá vec a je to nie prázdne gesto a zvlášť nie v našich časoch, keď povedzme aj z ústavy Európskej únie bola vypustená, čo len zmienka o tom, že Európa má kresťanské korene. A dneska vysloviť slovo Boh v Európarlamente to je ťažký hriech, akože tam treba na to odvahu. Ale keď sa vrátime do tých čias tesne po tej misii solúnskych bratov, 11 rokov po smrti svätého Metoda nastáva veľký a dramatický zvrat, vtedajší pápež Štefan V. iste na intervenciu nemeckého duchovenstva zakázal staroslovenskú liturgiu vo Veľkomoravskej ríši. A to spôsobilo aj to, že voči tým žiakom svätého Konštantína Metoda nastali represálie a vlastne ich vyhnali preč z tej Veľkej Moravy. Oni potom odišli do Bulharska a odtiaľ sa potom šírila tá liturgia staroslovenská, aj to Srbská, aj na Kievskú Rus. Dodnes tieto národy píšu azbukou, čo vlastne je písmo odvodené od Hlahoriky, ktorú vytvoril svätý Konštantín. A paradoxne ten vynútený odchod z Veľkej Moravy, ktorý iste bol duchovnou újmou pre Veľkomoravskú ríšu, paradoxne práve toto spôsobilo, že tá liturgia staroslovenská sa uchytila v iných národoch slovanských v východnej Európe. Dodnes tam je. Je pravda, že po tej schizme východnej tie národy sú už pravoslávne, ale liturgia ostala, preto sa mohol aj pápež Ján Pavol II ako prvý Slovan a prvý Poliak na Petrovom stolci dovolávať toho, aby Európa opäť dýchala oboma časťami pľúc, aj tou východnou, aj tou západnou, a aj vyhlásil týchto solúnskych bratov za spolupatronov Európy. Traduje sa, že keď títo velikáni odchádzali z Carihradu na Veľkú Moravu, na tú misiu, tak sa zastavili v Solúne. To bolo ich rodné mesto. A vtedy ešte žila ich matka. A ona ich žiadala, že ak by, nedaj Bože, niekto z nich zomrel na tej misii na Veľkej Morave,
tak ten druhý, aby ostatky toho brata priniesol späť do Solúna k matke. A veru sa aj stalo, Konštantín bol mladší, ale slabšej stavby, telesnej, slabšej konštrukcie. A keď už boli v tom Ríme a napokon už sa im podarilo tú staroslovenskú liturgiu pre ňu získať dovolenie, on už bol taký vyčerpaný. Oni tam zrejme šli cez tie Alpy do toho Ríma z tej Veľkej Moravy. Už bol taký vyčerpaný, že on v tom Ríme aj zomrel. No ale pápež Hadrian, tedajší pápež, nedovolil Metodovi vziať jeho ostatky do Solúna, ale nariadil, aby bol Konštantín pochovaný v Ríme. A nie hociako, ale so všetkými pápežskými podstavami, ako pápež. To znamená, nemožno vylúčiť, že ich matka vlastne ani nevedela, že Konštantín zomrel a keď ona umierala, tak možno ešte dúfala, že žije. Čo napokon aj žil, ale už v nebeskej sláve. A kto ho vie, keď sa raz potom v nebi stretli, možno jej povedal Konštantín: mami, pozri, čo sa mi prihodilo. Po tých všetkých životných peripetiách a útrapách oni ma v tom Ríme napokon pochovali ako pápeža. Presne ako sme vravili v úvode, čo Boh dáva, je vždy lepšie, než o čo prosíme.